Takže ahojte vás, Cubendi. Dneska robím také kratučké videjko, špeciálne kvôli jednej mojej fanúšičke. Dostal som komentár, kde mi ona napísala, že rada by si spravila fotografiu z mesiaca, že žiaľ nemá na to potrebnú techniku. A prišlo mi to také, že to vlastne chcem spraviť pre ňu, pretože to dievča je jednak tak trošku aj hore na vozíku, myslím, že je. Čo som tak pozeral fotografie, a keďže sú Vianoce, tak by som jej chcel takto aspoň na diaľku spraviť radosť. Nebudem ju menovať, pretože neviem, či by sa jej to páčilo, keby som ju menoval. Každopádne chcem tejto osobe spraviť aspoň takto na diaľku radosť a urobím aspoň tak v krátkosti záber na mesiac a urobím aj fotografiu. Keďže sú Vianoce, tak prečo nie? Ľudia by mali byť na seba aspoň cez tento čas navzájom k sebe lepší alebo priateľskejší. Tak skúsim snímať mesiac, špeciálne pre toto dievča, špeciálne pre túto fanúšičku, a potom skúsim urobiť aj fotografiu. Tak uvidíme, ako to vyjde, pretože nemám ešte zatiaľ statív, ale urobím aspoň to, čo môžem. Skúsim na mesiac nasnímať. A potom ešte fotografiu. Že by si rád, spomínala mi, že by si rád urobila fotografiu, ale že nemá na to techniku, tak skúsim využiť aspoň tú svoju. Tu je krásny mesiac vidno. Takže toto je paráda, fakt. Dnešný vlog špeciálny pre jednu moju fanúšičku a toto je fakt nádhera. Ajajaj. Takže ešte skúsim potom urobiť fotografiu. No a teším sa strašne na Silvestra, vás Cubendi. Silvestrovský vlog bude fakt nadúpaný, si myslím. Takže sa vidíme. Vydám to 1. januára. Pretože bude ohňostroj z londýnskeho oka. Že sa máte na čo tešiť. Pozdravím špeciálne tú fanúšičku. Ona už vie. A takisto Messiho Martinka a aj Urda Vaského a všetkých Vaských bandov. Bude to nadúpaný vlog na Silvestra. Vydám to 1. januára a strašne si to užijeme. Strašne. Takže sa tešte, Vaských bandi. Ešte som hodím tú fotku.